Všetci, vítajte u mojho ďalšieho videa. Dnes budem hrať Among Us kvôli tomu módu, čo je tam. Tak to zahrám, teraz je tam aj nejaký friendlist. Neviem ani hovno, čo s tým mám robiť, takže ideme. Ja som si dal túto mapu, dáme si najprv túto tu. Lebo tu máme najradšej. Lebo je proste tá normálna. To bolo nejaké zabugované, to je, ne? Jak inak. Dúfam, že mi nebude trvať dlho, kým si nájdem nejakú blbú toto mapu. Nie tu ani poriadne veľa fare, lebo všetci mi zobrali. Mám celkom dobrú rýchlosť. Koľko bude tých impostorov? Dvaja, okej. Okay. Dvaja impostory a dúfam, to fakt, a dúfam, že jedným z nich budem ja, alebo aspoň budem scientist alebo inžinier. Čo to tak trvá? Už ideme, konečne. Čo to tak trvá? No, tak čo? Crewmate? Really? Ok, fajn, som crewmate, ale... Neba. Aspoň vyskúšam prežiť. Moj skin je síce škaredý, ale neba. Mal byť v pôvode čierny. No do Riti. On skapal, kto ho zabil. To chceme. Mne sa niečo stalo, že mi tu stále ukazuje tento koment. Potom musím urobiť toto a dá sa mi proste preč. A nemôže písať. A ja musím to urobiť takto. Oni to hádžu na mňa. To bude ten Avechovi. Kde je to? Nie je ten Avechovic, je tu je. Vol ho! Srapfang. Avechové, ja to ešte raz napíšem. Avechovice, či ak sa... Yes, volili ho! A mňa? Mňa nikto! Bude to on. Fajn, ja som debil. Hocal evil. Pane Bože, prečo nie som aspoň inžinier? Tam išiel. Ja idem pozerať Štefov, ak ma nezabije. Idem do adminky, kámo. Je tu dosť, ale... Ty kokso, adminke. Je dosť, už stráje sme tu, tak ja odchádzam. Počkať! To bude jeden z hentých. Čo tam bol? Kámo, kto je tam bol, ne? Počkať, crap. Počkať, crap. To hadžu na mňa, ne. Ak to bude on, ne. A kto tam s ním bol? Počkať. Tým čiernym tam bol. To podľa mňa to bude ten Luc. Proste ja volím toho, koho som teraz volil. Proste. Jak ono zmizol ten, že máme void skip, to zmizlo.
Čo? Ok, ja, my asi zomrieme, lebo už sú tu ešte dvaja a nás je tu dosť málo a keď sa dožijú, podľa mňa to bude on. To bude on. Zdravám cez neho, kamu. Kam zmizol? Išiel tam. Ja budem plniť tašky. Počkaj, ešte tu je niečo. On je tu. On ma zabije. To je jasné. My table. Nie, ako keby ja neviem, čo s ním. Čakám, že ma niekto zabije konečne. No výborne, už niekto sa skapal. A niekto sa zazajú. Emo. Emo, ako cool. Ja mám ale sa kráve, že kto to je. Jak kafetéria. Nikto nebol, to bude tap. Ne, nebože, ľudský daj. Podľa mňa to bude ten ľudský daj, či jak sa to volá. Ja som sa mal pôvodne volať Putlex, iba že mne to z ničoho nič zmenilo meno kvôli tomu updateu, tak som si musel nájsť také, čo by znelo aspoň o trošku lepšie. Ah, len pár sekúnd, 5, 4, oh. Hej, volili ho, no, neba, no. Musí to byť on. Yes, bol to on. Ja som to vedel, on ma chcel tam nabiť. A ďalší bude podľa mňa ten rúžový, ne? Nemôže to byť ten, kto to na ňho hádza, takže tento tu, to nemôže byť, že byť. To bude on, lebo on tam dosť dlho stál, takže možno, že to chcel proste sabotovať. Pacha, alebo koľko máme ešte času? 12 sekúnd. My sme mŕtvi, alebo... Ne, to bol ten neca... Počkať, takže... To bol ten oranžový, alebo teraz nebol? Ja už ani neviem. Ok, ideme ďalšiu hru. Kuksa, dostal som toho dosť. Hlavne tých Mira a Bot. No na čo čakáme? Kámo, prečo? Prečo? Ok, takže som späť. Chodčie na equip. Yes. Ešte čierny oblek. Na som dár kúplne. Vievcu vene, čo si pokupujeme. Nemá by tu byť ďalší, keď už som si celé toto kúpil. Akoby si sa to dá prepojiť cez Xboxový ovládač, tak si to hneď prepojím. Dúfam, že som si nezakrýval ten zvuk. Ok, ja sa livujem. Ok, som na ďalšej mape. Uvidíme, čo bude. Čo som, crewmate? Hlavne, že tam bola taká tá hudba, že... Okej. Okay. Okej, okay, som na ďalšej mape. A speedko nám dali tak na nulovo. Keď už konečne začne... Okej, okay, už len tu zase čakám, čo zase budem konečne. A nebudem, no jagina. A zase crewmate, že? Ne, inžinier. Dá sa, aspoň môžem ísť z eventkou. Všetci ma hneď uvidia a vyhodia. Sa budú diviť, že kam som zmizol z topra.
Tu niečo seká. Mne to úplne puká. Také nepríjemné zvuky sú tu. Ja pôjdem za ním. Kamo? Ja mám jaké šťastie, že som inžinier. Ja to rýchlo musím na ňu hodiť. To sú hajs. Všetci? Vážne? No tak aspoň zistím, jak to skončí. Takže ja som momentálne Guarding Angel, takže ja ich teraz môžem ochraňovať. Takže ja budem sledovať túto babu a ona keď za niekým pôjde, tak ja ho pre istotu ochránim. Tak ne. No ja viem, že sme defeatli vo... Neblbá. A to dosť. Ja som si dal svoj obľúbený skin a to je tento. Kvôli tomu, že vlastne mne sa strašne páči, ja som si ho raz obľúbil, keď som poprvýkrát hral Among Us. A občas ho proste používam, tak teraz ho použijem. A som crewmate, nejak iné. Ale aspoň nás tu není veľa, takže rýchlo to ubehne. Ja už to tu točím 12, už 13 minút, kámo. A zatiaľ som nebol ani raz imposter proste. Budem točiť ešte raz Among Us, ne teraz, ale inokedy. Možno, že ešte dnes, lebo dnes už som natočil dve videá, tak neviem. Ukáž ešte koľko je sekúnd. No, 18, kamo. Musíme to ísť rýchlo splniť. Skapeme. Né! Ja som to vedel. On išiel proste za mňou ma zabiť. Kravina. A už tu tiež dosť dlho čakám. Môžu to proste už štartnúť? Päť, štyri, tri, dva, jedna, jes. Ja som zase crewmate, vím. No, takže ľudia, nebol som impostér a mne už sa to nechce zase čakať 3 hodiny, kým budem. A nechce sa mi zase livovať, potom zase čakať, kým sa tam všetci pripoja, tak. Takže ja myslím, že buď to bude najlepšie to video ukončiť. Takže toto bolo video Among Us moje prvé. Dúfam, že sa vám to páčilo, ja ešte povolím si komentáre, lebo som to konečne zistil. Tak ich povolím aj na tomto videu a na všetkých ostatných. Čaute a nezabudnite dať like aj odber.